Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава на веки Богу. Дорогие и возлюбленные братья и сестры, днешна неделя са волат неделя о Закхеёви, а это перша приправна неделя ку Святому и Великому посту. Буде насилувати омитарьови фаризеёви, мясопусна, сиропусна, а днешна е перша, кеди си маме повисти дволежите веци, ше бе сме знали як прежити ужиточни тото најсвятише обдобие, котре е пред нами. Як говорят Свято Отце, кто са каят, тен са постит. То знаменат, кеда кто говори, че я са не потребую постити, стачи кед са каям, лебо Бог хце наше покаяние, и е правда, че Бог хце в першом ради наше покаяние. Ленже кед са да кто не хце постити, знамена, че са не каят. То су лен речи. А ми би знамали Богу принашати не речи, але своје срце и своје тило, и свою душу, и святый пост. Кто любит, не выбирает, что Богу даст, а что Богу не даст. Але давать шутко, что сапатрит, и душу, и тело, и молитву, и пост. И перша неделя нам говорит, же би сме не мали никого осуждати. А никого не мали бы сме поважувати за горшого. Закхеус был митник, был человек грешный, дуже грешный, але са хотел покаяти, ай са каял. А кеже то был человек маленький, так хотел видеть Христа, же вылез на стром. Си представьте человека, который мал деяке поставиня между людьми, як лозит по стромах, же бы увидел Иисуса Христа. Не шетрил нич, може ай свое облечение роздер, и ганьбу си наробил, але ишел, а зробил шутко, прето, же бы увидел Бога. И же бы са с ним мог стритнути, и же бы го мог спознати. А Иисус Христос му повел, пой долу, днеска хцу быти в твоем доме. Видите, стачи трошку проявити с нашей страны воли, а Бог окамжити приходит. Але что са стало, кед Христос пришел до его дому, до дому грешника? Са стала страшна вец. Запише, же вшетко, не такто, вшетко рептали, но як мог Христос прийти до дому такого грішного чоловіка? Зачали осуждати, си думали, же суд ліпше, а Христос прийшов на то, щоб уздравив хорих, і духовних хорих, а злих. А пришел, же бы саповиновал каждому человеку и дал каждому шансу. Але люди не хцеме дати каждому шансу. Мы си мислиме, же мы сме не аж таки планы. Тото е најстрашнейша мишленка, вам повим. Ке человек си подума, же е не аж таки планы. Вело раз за то е человек, который зробил дашто страшне на том липше, як ми. Претоже человек, который зробил дашто страшне, баш добри знат, як є на тому. А ми, котре сме, можна са нам видіт, не робили ніч аж таке страшне. Ленже ми са раз, вело раз топиме в множстві гріхах. Можна, що сме нікого не завраждили укладні. Але маме так много вшеліяких, неспочетних, а рознородих гріхах, že to tak zahubilo našu dušu, že je veľmi možné, že oveľa horšie, jak toho úkladného vraha. Jak hovorí Isus Hristo, za každé prázdne slovo budete súdené.
I kto z nás môže povisti, že nepohubil dušu svoju s týma všetkýma prázdnymi slovami, ktoré v životi sme povili. A to je len jedna maličká vec, a koľko ešte mnoho ďalších takých je nespočetných, ktoré nás obremeňajú a hubia. A Isus Hristos prišiel do toho domu a Zachej povil, že všetko, čo komu ublížil, verné, a to štvornásobne. A Hristos povil, že dneska prišlo spasenie do tvojho domu. Zachej i si uvedomil, i napravil, i odčinil, i sa snažil opačne robiť, jak dovtedy, a sa spasil. I Hospod Boh ho opravdal, i mu odpustil. I on mu odpustil. A my sa starajme, či nám Hospod Boh odpustiť, lebo každý z nás sme na tom vôbec nedobrí. I potrebujeme Bože odpuštenia. I na to, že by nám Boh odpustil, musíme my nevidieť hriechy druhých. Lebo len toho Boh hriechy zmije a zakrie, kto zakryl hriechy druhých. Keď my sa dašto doznáme a povieme druhým, diavoli budú trubiti o našich hriechoch na plný trubi. Keď sa my doznáme o takým dačom a povieme druhomu človeku, démoni budú o našich hriechoch hovoriť na súdi Božom, na súdi strašnom. Každý jeden s veľkou chuťou budú o ňom hovoriť a do detailov budú hovoriť a pred všetkými ľuďmi o našich hriechoch. Keď my sme nezakryli, keď my sme to ešte roztrusili, roztrusia po celom svete pred očami všetkých ľudí naše hriechy, do detailov. I za to netreba o nikom nič hovoriť, ani pomysliť hlavne. Človek je taký, aký, jak mysliť. Pretože keď my porozprávame, sme predtým porozmýšľali. Keby sme nerozmýšľali, by sme nenarozprávali. Keby sme my predtým nerozmýšľali o planých vecach, by sme nezrobili a nepovili nič plané. Človek je taký, aký, jak mysliť. I na to treba dávať najväčší pozor. Je o tom, što jaký my veľa raz sme i što môže narobiť zlé slovo o druhom človeku, vám poviem jeden reálny príklad z našej doby. Na jednej farnosti o tom rozprávať jedna, píše jedna virujúšťa, bol jeden mladý muž, ktorý bol protestant, nejaký protestantský sekty bol. Ale sa pokajal. Robil hlúposti, otravoval ľuďoch, poučal, kde sa ho neprosili, bol dotieravý, tak sektanti znajú blty. Upadol do takých zvrhlostí, jak dneska sa propaguje, že siatý smich a také nezmysly, všelijaké také extázy. S všetkým tom si prešol, ale sa pokajal, zistil, že to je všetko prázdne. Že tak Boh nerobil. O Christovi sa píše, nikto nebude čuť jeho hlas na námestiach. Nebude sa vtierať nikomu. A tak aj on si uvedomil, že treba svojim životom v prvom rade propovedovať. Treba v cerkvi Božej jednej byty, ktorú Boh založil. Treba sviaté tajiny prijímať. Treba tichosti i mlčanlivosti sa naučiť. Postu i molitvy sa oddať. I tak on toto pochopil i začal pracovať na sobi i schodiť do cerkvi. S otcom duchovným sa stali, jak otec so synom. Otec duchovný, ktorý sa volal Dimitri, sa mu duže venoval i mal s ním veľkú trpezlivosť. Na rozdiel od mnohých ľudí, ktorí mu hrozne škodili. Keď raz mal prečítať apoštol, aj prečítal v cerkvi, prečo tkma, apoštol, ako dočítal, prišla ku ňomu jedna virujúšťa i mu povila,
neoskverňaj sviatyňu. Ho poznali, že bol takedy sektant i vzali do úvahy, že sa pokajal i že sa pokrestili všetko. I furt ho ešte osúždali i povedal mu, neoskverňaj sviatyňu, nepoškvrňuj sväté veci. Jeho to strašne zabolilo i dokonca takotre virujúšti hovorili svojim deťom, že sa nestávajte ku ňomu, že by ste sa tak nezašpinili pri ňom. I také všelijaké podobné veci okolo toho sa prihodili. I on po paru ročkoch takého snaženia upadnul do takého zúfalstva, do beznadeji, jak ho neprijali, jak ho osuždali, i začal piti. I jak pil, veľa razy do cerkvi prišiel pijaný, tam ešte horšie potom bolo. Ľudia mu povili, ho začali vyhaňati, potom dokonca zavolali na neho policiu. I také škaredosti všelijaké sa udiali. I vin zmiznul na paru mesiaci, po paru mesiacoch prišiel do cerkvi, zase opity a kričal zo zadu, oče, prošu vás, pomožte mi. I ľudia ho tam začali hlušiti, začali ho vyhaňati, čo tam vyrušuje. I vin prosil i prosil, oče duchovný, pomožte mi. I ho vyhnali vonka. I ak skončila liturgia, vyšli vonku na pred cerkou i on tam ležal. I oni si podumali, no však teraz vie, stane i pide. I jedno z posledných ľudí zistili, že je mŕtvý. I on tam umer. Pri tej cerkvi zavolali sanitku, zistila, že čo sa mu stalo. A potom na pohrybi nikto z veriacich nemal slov, ani nikomu nebolo už do reči zrazu, pretože každý si uvedomil jednu vec. Stačilo len mu veriť, že je mu zle. Jedinče netrebalo len mu veriť, že mu je zle a mu pomoči. A nie súždatý, neosúždatý, nie vyhaňatý, ale pomoči človeku. A na tom pohrybi bola i jeho žena, i jeho tri deti. A toto tri deti tak volali, že ocko, príď ku nám nazad, i na hrob položili obrazok, kde je mama, ocko, deti, slonko svieti, modré nebo. Ich taká túžba, také želanie, že tak si predstavovali život i tak by si túžili život prežitý, jak rodina spokojní i radostní. Stačilo, keby boli pomohli tomu človeku. Neutopiti slabého. On bars dobrý znal, on si bars dobrý uvedomoval, že po takej minulosti, keď človek je zle naučený, je ťažko pri tých Bohu. Ľahko je tomu, čo vôbec Boha nepoznal. Ľahšie. Ale keď takto pláno bol naučený, dajakej sekti alebo dajakej plánej víry, jomu je ťažko, strašne ťažko toto premeniti si myslenia i všetko, čo bol zvyknutý. A trebalo mu dať šancu nechati ho pomaličky medži sobom sa učiti. Nie odstrknutý, ale nechati medži sobom. A moh žiti i moh spokojný byti so svojou rodinou i deti mohli mati otca i sa mohli mu tešiti. I to je úplne skutočný príbeh a takých je mnoho, žiaľ Bohu. A za to si dávajme veľký pozor na to, čo my hovoríme komu. Poučatý je od toho Otec duchovný. Otec duchovný je od toho, že by povil slovo Bože, že by upozornil na hriech, že by nás spovedí porozprávil s hriešnikom. A my, keď chceme povistiť pravdu, povičme pravdu, ale nie hrychy. Veľa raz ľudia hovoria, ja každomu povím pravdu. Pravdu? Nie pravdu. Ty každomu povíš o jeho hrychoch, jaký on plány, a nie pravdu. I za to netreba sa chvaliť, že ja každomu povím pravdu. Málo kto hovorí pravdu. A povistiť akomu druhomu, čo on pláne robiť, to nie je povistý pravdu. I tak, keď chceme hovoriť pravdu, hovoríme ju svojim životom v peršom rade, svojou sviatosťou, svojou molitvou, svojim postom, svojim slušným a tichým správaním, hlavným priateľstvom a láskou.
ku každomu jednomu človeku. I toto budeme hovoriť, vtedy môžeme povisť tým, každomu pravdu poviem. Keď budeme sa krásni ku každomu spraviati to, vtedy povieme christiansku pravdu každomu jednomu okolo nás. I to bude prekrásne svedectvo, ku ktoromu sme povolaní. Boh sa bude tešiť. Celé nebesa sa budú tešiť, keď my druželjubno i s láskom, láskavo sa budeme správať ku každomu jednomu a hlavne ku svojim doma. S veľkou nežnosťou sa treba správať. Ku manželka, ku manželovi, manžel, ku manželky. S veľkou nežnosťou, s veľkou láskou i úctou. V prvom rade ku svojim a potom ku všetkým ostatným. I to bude ozajstné christianstvo, i to je to, čo od nás Hospod Boh čeká, i čomu nás má naučiť i Sviatý post. Väčšinou nechceme postiť i nechceme sa modliť vtedy, keď je nám barz dobrý. I za to Sviaté Otce hovoria, že veľké pohodlie robiť dušu dikou, divokou, úplne zdivočie. I za to máme takú zachránnu brzdu my v cerkvi, že by nám nebolo až tak rozkošný. A to bude tot veľký Sviatý post, ktorý príde približne o mesiac, keď budeme moči trošku skultivovať svoju dušu, trošku zjemniť, trošku znežniť, že by sme sa naučili prísny byť iba na sebe, na nikoho inšoho, len na sebe byť prísny. I ku všetkým ostatným zhovievavo i láskavo. Sláva Isusu Christu. Sláva veľký Bohu.